tiež vieš čo, na čo zvedavá? S Ferencom už sa hráte. Ale aj tak som zvedavá, že na čo ty dneska budeš chcieť pracovať. Tak myslím si, že to stretnutie, alebo to session bolo o takom nejakom pokoji, o uvedomení si toho, čo sme možno potrebovali aj vidieť, že práve sme aj riešili, čo ďalej s Matejom, lebo tie jeho krče a všetky tie veci a počas toho sme videli, že keď sa k nemu pristupuje s takým nejakým pokojom a cez dotyky a nejakým ukľudnením, tak Matej reaguje veľmi pozitívne a veľmi dobre a nebolo počas toho sedenia vidieť na ňom, že by bol nejak, že by potreboval svoje telo ukazovať v nejakom krči alebo nejakom spazme, že by tomu nerozumel, čo od neho chceme. Že on doteraz reagoval, alebo väčšinou reaguje, keď mu nerozumieme a keď niečo chce povedať, alebo sa mu niečo nepáči cez krče. Tam sme vlastne videli, že tá cesta je a je nová tá cesta, že pre nás je to niečo nové a veľmi pozitívne. Za mňa asi o tým pokoju, že tá cesta fakt funguje. What I appreciated about in the session was the way of trying to understand, not trying, but understand Matej, to know and to see what he wants, where he wants to move, yeah, how he feels. So I appreciated this, the way of treating him, that the view was especially he and his needs, not that I want to do some exercises with him, but you wanted to appreciate that he feels well. So that's what I really like. So we tried quite many of therapies with Matej, and actually we didn't see any progress, and Matej was still in the cramps, and nothing changed in the way he was behaving or he was feeling. And like his hands and legs were moving in, or were trying to be in kind of very weird directions. Like, do you know what I mean? Yeah, or like this. And once we met a therapist, and he told us that we should try to find a comfortable way for Matej. That means a zone, a way that he feels really well, and to create positive ways of thinking for him in his brain. And that actually made us think about what to do with Matej in the future. And we just started to go for trips with family, and we started to enjoy the life. And then we suddenly saw Matej that he's happy. And when I was carrying him in the baby bag with me, he was all relaxed and all enjoying the moment with us. So that was maybe the clue point that we felt, and that we saw that, okay, there is a way to help him, but maybe it is not forcing him to do something. Som len doplnil, že asi sa treba vrátiť na začiatok, kedy sa toto všetko stalo a človek príde do takej situácie, že fakt nevie, čo s tým životom, kam to potisnúť. Nemáte informácie, nikto vás nikam neodporúčil, ani dostanete informáciu, musíte s ním cvičiť. Tak ideme cvičiť, hej, nikto nevie ako, pýtajte sa 2-3 ľudí, chod tam, tak začnete to skúšať a zisťujete, že vlastne celé to je o nejakom plánovaní a naháňaní a zháňaní peňazí, lebo to je jednak veľa peňazí. Zistíte, že ste nervózni na tých terapiách, že Matej kričí, že po tých 3 hodinách sa vlastne nič nemení, treba uvariť, treba dať niekde deti a ono to bolo v takom nejakom nekomfortne možno pre celú rodinu. A skôr sme teraz prišli na to, alebo sme začali vyberať pre Mateja tie terapie po tom stretnutí s tým pánom, ktoré boli také spoločenské pre všetkých, aby sme sa tak nejak
celá rodina podujala na to, ale aby sme mali aj nejaký zážitok a nejakú... Dobre, bola aj na terapii, ale celá rodina bola spolu, hej. A začal sa taký viac menej pokoj, cesta pokoja, cesta kľudu, aby to nebolo fakt iba o ňom, o cvičení, aby celá rodina vedela, že to nie je len Matej a kvôli Matejovi niekam ideme, ale preto, že chceme byť spolu. Nájsť ten spôsob. A zistili sme, že netreba tisíce dávať do 2-3 týždenných terapií, ale stačí niečo možno menšie, kde on ukáže nám, čo potrebuje. Hej. Kde on vlastne na základe toho, že on je spokojný a pokojný, nám dáva cestu, alebo ukazuje spôsob, kde máme ísť. Hej. Čiže tie stretnutia. Tie koncepty, ktoré sme dostali na začiatku, môžeme povedať, že možno neboli zlé, ale u nás nefungovali. Nie je to spôsob komunikácie pre neho. A teraz sme vlastne našli, alebo možno hľadáme a nachádzame ten spôsob, ako cez ten pohyb, alebo cez ten pokoj s ním komunikovať. Tu ste. Včera sme tak klábosili a dneska sme... Chce sa ti ísť domov? No, mamina to všetko sledovala aj s tatinom, aj s Týmkom.